nepríde jeho opatrovateľka. A môžem svoju sestru navštíviť. Vylúčené, v dome je chorý človek. Nesmú tam chodiť návštevy. Zlatko, opatrovateľka predsa nebude preč na veky. Ani sa nenazdáš a bude tu. V dome je veľa ľudí, ktorí ti budú robiť spoločnosť. Dobre, moje dievčatko? Dobre, pani Kýmet. Zehra Sonmezová. Teta Sultan, Džansu Dereová. možno aj tebe príde list. Ale nie moja. Elif mi povedala, aby som list nečakala. Fatma Subašiová. Sultan Doanová. Prečítam ti ho. Drahá mamička, ako sa máš? My sa máme dobre. Jedinou našou starosťou je byť s tebou. Objať ťa. Veľmi mi chýbaš, mamička. Aj my ti chýbame. Ja viem. Pošlem ti nové fotografie. Odfotíme sa so sestrou. Zatiaľ sa pozeraj na našu fotku, ale veľmi skoro budeme spolu, mamička. Netráp sa a neplač, dobre? Aj sestra, aj ja sa máme dobre. Nerob si o nás starosti. Elif je stále pri mne. Je mi ako mama. Boskáva ma rovnako ako ty. Vonia mi vlasy. Je to moja druhá mama. Kvôli škole som ťa nemohla prísť navštíviť, ale čoskoro aj so sestrou prídem. Veľmi ťa ľúbim, mamička. Teta Sultan, pozri sa na mňa. Čo sme si povedali? Tu sú slzy zakázané. Keď som uvidela na zlinu tvár, nezdržala som sa. Keď ma pustia, pôjdem za nimi. Poviem im o tebe. Možno sa hanbia a nikomu nepovedali, že je ich mama vo väzení. To nehovor. Nemôžeš vedieť, kde by boli, keby ťa nemali. Ten podliak Maksut. Jeho mi nespomínaj. Áno. Dobre, rozumiem. Ešte ti dám vedieť. Kiež by som mala mamu ako si ty. Do očí mi to nehovoria, ale možno ich to zobralo. Bol to predsa ich otec. Takého otca radšej nemať. Vydali ma na silu. Utiekla som, ale doviedli ma späť. Od svadby som sa ani raz neusmiala. To, že mi ubližoval, nevadí, ale zničil život mojim dcerám. Nehovor tak. Céry sú mladé. Majú pred sebou celý život. Elif chcela študovať. Možno bude. Možno sa z pohromy vykľuje šťastie. Pozri sa na mňa.
Strednú školu som dokončila tu. A dostala som sa na právo. Zlatko, veľa si vytrpela. Už je to za mnou, teta Sultan. Už na to nemyslím ani vo sne. Nedokážem to. Keď zatvorím oči, vidím, ako škrtil moju Elif. Zabijem ťa, počuješ? Zabijem ťa, zabijem. Kde som ten kameň našla? Ako som ho zdvihla a udrela ho ním, to si vôbec nepamätám. Ale to, ako siahol na Elifín krk, si pamätám. Zvykneš si, teta Sultan. Najťažšie sú prvé roky. Prvá zima vo väzení. Ja som prišla v novembri. Práve sa začalo kúriť. Zohla som sa po uhlie a on ma zozadu napadol. Chytila som kutáč a udrela ho. A ešte raz. A ešte raz. A ešte raz. Zmizlo to. V hlave mám prázdno. A odrazu mám na rukách puta. Vieš, kedy som si spomenula? Kedy? Keď som sa učila trestné právo. V knihe bol jeden taký prípad. Dievča ako ja zabila svojho otčima. Keď som to čítala... Dobre. Už je to za tebou. Nemyslí na tie hrozné dni. Ty si mi ako mama. Dcerka moja, ty si mi ako moja Elif. Čo by som robila, keby si tu nebola? Len ma trochu bolí hlava. Dobre, sestričke poviem, aby vám z infúziou dala aj liek proti bolesti. Dobre sa vyspíte. Vďaka. Ďalej. Elif, Pán Kahraman. Onedlho dostaneme, čo chceme. Ja moju Elif a ty za slobodu. Elif, musím sa ťa niečo opýtať. Prosím, pýtajte sa. Maksud pre teba niečo znamená? Povedzme, že by dostal svoj trest. Budeš smutná. Nie, nikdy. Prečo by som bola smutná? Všetko zlé, čo sa nám stalo, sa stalo kvôli nemu. Čo sa deje, pán Kahraman? Maksud uniesol Defna. Čo? A nepustí ju, kým nedostane teba. Do pekla s ním. To radšej umriem. A čo bude s dieťatkom? Myslíš si, že mu ťa dám? Kiež by to bol, povedal aj môj otec. Teraz by moja mama nebola vo väzení. Nebolo by sa nám toto stalo. Nič z toho by sa nám nebolo stalo. Žiaľ, už sa nedá nič robiť. Čo sa stalo, stalo sa. Rečami si nepomôžeš, Elif. Nemusíš sa báť. Maksud si odpiká svoj trest. Nebojím sa. Budem rada, ak si ho odpiká. Je mi ukradnutý. Dôveruj mi. Odpiká si ho. Skúsime zavolať tvojmu hrdinovi. Volať Kahramana. Maksud.
Áno, Haló? Tvoja milovaná teraz poslušne predo mnou sedí. Elif je pri tebe? Odpovedz. nezdržuje. Povedz mi, kam mám prísť. Len počkaj. Budem zdržovať, koľko sa mi zachce. Ak je Elif pri tebe, chcem ju počuť. Rozumel si? Budeš ju počuť, keď tam prídem. Povedz mi, kam ju mám zobrať. Daj mi ju. Chcem ju počuť. Chýba mi. Chce počuť tvoj hlas. Povedz mu, iba som tu. Som tu. A teraz ty, kam mám prísť? Kamarát, povedal som, že na Bachčekoj. Spadne do jamy, ktorú si vykopal. Dostane, čo si zaslúži. Ochránim ťa pred ním. Netráp sa. Dôverujem vám. A ja ti dôverujem. Mamička, a kde sú Defne a Kahraman? Dnes večer sa vraj najedia vonku, moja. To nám mohli dať vedieť skôr. Podľa toho by sme pripravili večeru. Mamička, a kde je Elif? Aj ona je s nimi na večeri? Ale prosím ťa, ako ti niečo také napadlo? Opatrovateľka pána Mesuta musela ísť na čas domov. A Elif bude nejaký čas pri otcovi pani Defne, to je všetko. Nehnevajte sa, ale asistentkou Defne. Preto som si myslela, že mohla ísť s nimi. Elif stíha úplne všetko. Dobre, že ste ju sem zobrali. Zíde sa nám. To stačilo. Čo sú toto za reči? Správaj sa slušne. Čo také zlé som povedala, mamička? Dievča prišlo z veľkej diaľky, so všetkým nám pomáha, nie je tak? Šukran, už stačilo. Nikto sa ťa nepýtal na názor. S dovolením idem sa pozrieť do kuchyne. Idem na chvíľu za Šukran. Si v poriadku, Šukran? Áno, som drahá. Pozri, očividne sú dnes veľmi unavení. Sú trochu mrzutí. Chápi ich, už nám zostarli. Robia to všetkým, čo narobíme. Nesmieš to tak brať. Ja viem. Vždy som sa k ním správala s veľkým rešpektom. Robila som, čo chceli. Ale zdá sa mi, že svoju zlosť si vybíjajú len na mne. Tak to nie je. To sa ti iba zdá. Vždy mi boli ako vlastní rodičia. Mám ich veľmi rada. Áno, viem, aj oni ma majú radi. Som predsa ich prvá nevesta. Samozrejme, ty si naša prvá nevesta. Už sa netráp. Človek si vybíja hnev na tom, koho má najradšej. Ďakujem, Meriem. Ty si moja najobľúbenejšia švagrina. Isteže, pretože nemám superku. Tak poď, všetci sú pri stole, nech nás nečakajú. Dobre.
Ak tvoj muž nepríde, budeš mať problémy, pani Daphne. Zajtrajší východ slnka už neuvidíš. Haló, bratranec? Stále nič. Ten chlap Prišiel. Do čoho si nás to zase namočil? Určite z toho budú problémy, viem to. Človeče, upokoj sa. Počkaj tam ešte 10 minút. Je na ceste, mešká, asi je v zápche. Určite príde. Opováž sa odtiaľ pohnúť. Tak teda dobre. Ale keď odbije 11. minúta, odídem. Dobre, dobre. No, do pekla aj s takou rodinou. Do pekla s takým bratrancom, ako si... Toto nie je možné. Kedy ti naposledy Kahraman zavolal? Už je to dávno, pán Zia. Vidíš, ako si dopadol pán Zia? Čo sa stalo? Nič. Staroba človeka priveľmi zahambuje, pani Kýmet. Čo to má znamenať? Pozri sa na mňa. Moju nevestu uniesli. A ešte je tehotná. Pod srdcom nosí moje vnúča. A ja tu takto sedím. Ach, Allah môj. Nebuď na seba zlý, pán Zia. Prestaň. Prečo som ti porodila 3 krásne deti? Pre takéto chvíle. Aby robili to, čo je treba, môj milovaný. Tvoje deti sú tvojou súčasťou. Máš pravdu. Ty vravíš vždy pravdu. Mýliš sa, pán Zia. Nehovorím ti vždy pravdu. Tvoje vnúča je v nemocnici. V bruchu toho dievčaťa a bojuje o svoj holý život. Ale nepoviem ti to. Ale odpusti mi. Odpusti mi. Tak čo mi urobíš? Čo? Už toho mám akurát dosť. Pusti ma konečne. Čo si ty za maniaka? To vy ste maniaci. Ty a tvoj muž. Povedz, čo zle som urobil? Čo som urobil? Ja už ničomu nerozumiem. Ten chlap sa ťa vzdal pre jednu obyčajnú slúžku. Mal predsa urobiť jednoduchú vec. Priniesem dievča a zobrať si teba, ale nie. Len samé výhovorky. Neskutočné. O čo vám vlastne ide? O čo vám ide? Čo chcete od Elif? Odpovedz mi, čo chcete od mojej Elif? Nič. Akože nič? Akože nič? To znamená, že sa ťa tvoj manžel naozaj vzdal? Zblázním sa. Počúvaj. Tvojmu mužovi sa páči. Odpovedz, chce moju Elif?
Odpovedz, páči sa mu moja snúbenica, dotkol sa jej? Prestaň! Prestaň! Čo to tu rozprávaš? Nechaj ma! Tak potom čo? Prečo mu to tak dlho trvá? Prečo ju sem nedoviezol? Niečo som sa pýtal. Pretože... Pretože čo? Pretože čo? Hovor! Pretože je v nemocnici! Čo? Čo sa stalo? Čo je? Počúvaj! Čo ste, Elif, urobili? Čo ste, Elif, urobili? Prisahám na Korán, že vás všetkých zabijem, rozumela si? Čo ste urobili mojej Elif? Počúvaj. Budeš ticho, inak ťa zabijem. Rozumieš? Kahraman! Si v poriadku. Kde sú kľúče? Vo vrecku kabáta. Kahraman! Kahraman. Prepáč mi to. Všetko je to moja vina. Nie. Nie je to tvoja vina, láska. Si v poriadku? Áno. Tak poď. Poď. Komisár, sme na adrese. Vo vnútri je čisto. Podozrivá osoba je zatknutá. Ideme na stanicu, komisár. V poriadku, končím. Ale... Synček, Dobrý večer, pani Meriem. čo tu robíš takto sám? Nič, len tu tak sedím. No a kedy si sa vrátil? To si celý ty. Mal si dať vedieť, že si prišiel. Si v poriadku? Áno, mama, som, neboj sa. Teda, aspoň si hovorím, že budem. Čo je? Čo sa tak pozeráš? Veľmi si sa zmenil. Ako zmenil? Myslím, že si vyrástol. Si dospelý muž, Kerem. Kedy si takto vyrástol, Kerem? Dnes ráno mi to povedal jeden človek. Kašli na to.
Nad čím premýšľaš? Ani neviem. Spomenula som si na tvoje detstvo. Na prvý deň, keď som ťa zobrala do náručia. Vieš o tom, že tvoj otec v ten deň plakal? Ani predtým, ani potom som ho nikdy nevidela plakať. V týchto dňoch často spomíname otca, mama. Je škoda, že si ho nepoznal. Škoda. Ani fotku nemá. A to sa mi zdá veľmi čudné. Nerozumiem, ako je možné, že jeden človek nemá ani jednu fotku. Nejde mi to do hlavy. Pretože vtedy to nebolo ako dnes. Vtedy sme nemali mobilné telefóny, ako máte vy. Fotografie sa robili na svadbách, na oslavách a potom sa dávali do albumov. Nehovoríme o dobe kamennej, mama. Boli 80. roky. Ohľadom fotografií to bola doba kamenná, synček. Keď sa fotka stratila, bol koniec. Niečo ti poviem, pri požiari sa mali ako prvé zachrániť albumy s fotografiami. Ale nám sa to nepodarilo. Aj Han sa na to dnes pýtal. Či som otca nepoznal, či nemá fotografiu. Prečo sa niečo také pýta? Mama, ak zas budeš paranoidná, tak ti nič nepoviem. Už som vyrástol, ale stále sa ku mne správaš ako k dieťaťu. Dobre, prepáč. Tak rozprávaj, počúvam. Zavolal ma na stretnutie. Chcel so mnou o niečom hovoriť. Musím ti niečo povedať, Kerem. Je to dôležité. Počúvam. Povedal si, že si svojho otca nepoznal. Áno. Dobre. A nevidel si ho ani na fotografii. Prosím. Kerem, musím súhne odísť. A potom ti už nezavolal? Nie. Vieš, Kerem, priznám sa ti, že začínam žiarliť na vaše priateľstvo. Čože? Na pána Ajhana? Áno. Ja ti neviem. Ani s jedným zo svojich strýkov si tak nerozumieš. Ten muž ťa niečím veľmi fascinuje. To je pravda, je mi blízky. Ale aj ty by si ho mala rada. Ako by som to povedal, niekedy je taký smutný. Áno, aj on má iste svoj príbeh, synček. Počkaj, ukážem ti jeho fotografiu. Minule sme sa spolu odfotili. A urobili ste si selfie, však selfie. Aké selfie, mama? Teda dobre si ma rozosmiala. Selfie. Dobre, viem, čo je selfie. Len som ťa chcela pobaviť. Mám slabú baterku. Počkaj. Toto nie je ona? Ani toto? Vybil sa. Asi to tak malo byť. Ukážeš mi ju zajtra. Kde je Elif, mama? Videla si ju dnes? Viem iba, že nie je doma. Na istý čas sa išla starať o Defninho otca. Je to zvláštne. Vedci stále hovoria o proteínoch, ale podľa mňa je to všetko lož. Nechápem. Podľa mňa človek rastie iba z lásky. Z lásky. Ale z obojstrannej lásky. Nikto sa do nikoho nezalúbi v rovnakej chvíli. Vždy začne jeden skôr a sám v sebe tú lásku prežíva. Presne tak, ako teraz ty. Ani sa nenazdáš? Aj ona sa zalúbi do teba. Hovoríš to ako rozprávku, mama. Ale je to tak. Na svete je stále menej a menej lásky.
Takže, ak si ju našiel, tak si ju váš. Či je vzdialená, či je jednostranná, stále je to láska. Mamička moja. Synček. Tak poď ideme dnu. Ešte tu ochorieme. Naozaj je Defne v poriadku? A kto je ten opovážlivec? Čože? Dobre, synak, dobre. Potom sa porozprávame. A ste už na ceste domov? No poďte, čakám vás tu. Detko, vitaj. Koho treba skôr vítať? Teba alebo mňa? Kde si toľko utečenec? Otecko, kde by bol? Pri svojej mamičke, samozrejme. Áno. Ale do firmy dnes chlapec neprišiel. Keď tam nie si, firma je ako bez duše, detko. Ty jeden. Radšej rovno povedz, že si využil to, že tam detko nebol. Otecko, dobrú noc. Oddychnite si. Dobrú noc, mami. Dobrú noc. Kerem, prečo si dnes neprišiel do firmy? Ak ide o niečo vážne, povedz to mne. Nie, detko, nič sa nestalo. Len som... skrátka nemohol. Občas sa to stáva. Mladosť, mužnosť, zálety. Ale nie, detko. Počúvaj, týmto nekončíme. Pekne si sadneme a porozprávame sa o tvojom štúdiu, vnúčik môj. Ako rozkážeš, detko? To bol deň. Haló, Halil? Čo je nové? Ako sa má Elif? Dobre. V poriadku, teším sa. Ale Halil, keby sa jej v noci niečo stalo, tak mi daj určite vedieť, chlapče. Aj keby bolo neskoro, kedykoľvek zavolaj, dobre? Áno, spoľahnite sa. Každú hodinu za ňou chodím. Leží. Áno, aj sestričky ju chodia často kontrolovať. Ak by aj chcela spať, nemá príležitosť. Dobre, dobrú noc. Vďaka, chlapče. Je dobrý. Tlak máte úplne normálny. Kontrakcie zoslabli však? Už ich skoro vôbec nemám. Super, váš malý prekonal nebezpečenstvo. Ale veľmi ma vystrašil. Veľmi. Mali by ste si to vydiskutovať, keď vyrastie. Áno, Jakub. Ani ty sa ma nezastaneš. Hanbi sa. Nehir? Čo sa stalo? Otec tu nie je. Nie, nechcem ho tu. Mama, prestaň. Pohádali ste sa. A ako to rozprávaš? Robím si o teba starosti. Kvôli čomu si robíš starosti? Mamička, už nie som dieťa. Všetko vidím. Čo také vidíš? Správaš sa, ako by sa nič nestalo, ale vidím to. Pri jedle ťa potrápili. V rodine sa také veci dejú. Ale neboj sa, tvoj otec ich čoskoro všetkých po jednom zničí. Veď uvidíš. Mama, prečo to trpíš? A čo také trpím? Urážky. Ja sa ledva udržím. Vedím, odpovedz. Uvidíš, ako potom všetci stíchnu. Ty radšej odpovedaj, keď sa ťa pýtajú v škole, Nehir. A mňa nepoučuj. Mama, s tebou sa nedá hovoriť o ničom vážnom. Obaja ste čudní. Otec sa ťa ani raz nezastal, len mlčal. A ty ho stále ochraňuješ.
Čo má robiť? Povedz, postaviť sa otcovi? Každý človek má dobré a zlé dni. Zajtra sa mi ospravedlnia. A teraz do postele. Šup, šup, šup do postele. Zajtra ma budeš prosiť, mami, ešte 5 minút, prosím, 5 minút. Tak dobrú noc. Dobrú noc. Takže Defne je už teraz s Kahramanom, pán Zia? Áno, Vďaka ti, Allah môj. ale možno sa predtým, ako pôjdu domov, zastavili v nemocnici, ha? Prečo, pán Zia? Veď je v poriadku. A čo dieťa? Na to nemyslíš? Buď pokojný, pán Zia, dieťa je v poriadku, ako Defne. O Defne vieš, že je v poriadku odo mňa. Ale odkiaľ vieš, že aj dieťa je v poriadku? Ty to cítiš? Cítim to. Babky to cítia, pán Zia. Dobre teda, babka, ľahnime. Pán Zia, čo sa stalo? Pán Zia? Je mi dobre. Je mi dobre. Na chvíľu sa mi zatočila hlava. Dal si dnes lieky na tlak, drahý? Dal som si? Neviem. Nie. Na dnešný liek som asi zabudol. Pán Zia, ty si ale... Raz sa z teba zbláznim, pán Zia. Nezobral si ho. Dobre vieš, že ho musíš užívať každý deň. Daj si ho, daj. No. Ako ti je, drahý? Ako by mi bolo. Iba teraz som ten liek prehltol. Nezaúčinkuje okamžite. Veď ja viem, keď sa človek zľakne, príde o trochu rozumu. O čom to hovoríš? Ty si múdrejšia ako my všetci. Preto nás všetkých organizuješ. Kiež by som to robila lepšie, pán Zia. Robím, čo sa dá, ale niekedy neviem, čo je správne a čo nesprávne, pán Zia. Ľutovala si niekedy, že si sa za mňa vydala? O čom to hovoríš? Prečo sa na to pýtaš práve teraz? A prečo by som sa nemal pýtať, pani Kýmet? To ty si zmenila budúcnosť môjho života, pani Kýmet. Bol som prázdny človek. Ty si ma naplnila. V živote pre mňa nie je nikto dôležitejší ako ty. Som v rozpakoch. Čo sú toto za reči takto neskoro v noci? Či je noc, či je ráno, pani Kýmet. Nikdy nevieš, čo sa v živote môže stať. Tak nedúzme v sebe to, čo chceme povedať. Čo to hovoríš? Ešte nás čaká veľmi veľa pekných dní, pán Zia. Budeme mať vnúča, vezmeme ho do náručia, vyboskávame ho, budeme sa hrať, vychováme ho. Áno. Drahý môj. Si si istá? Môžem ťa zobrať doktorovi. Ideme do nemocnice. Nie, láska, som v poriadku, neboj sa. Pri tebe sa vyliečím. Myslíš, že zaspíš? Doktor ti mohol dať niečo na upokojenie. Nechcem ísť do nemocnice, Kahraman. Tak dlho som nespala. Hneď ako si ľahnem, zaspím ako dieťa. Naše dieťa je v poriadku? Čo je? Stalo sa mu niečo zlé? Nie. Je v poriadku. Prosím, povedz mi pravdu. Dieťa je v poriadku. Ale stále hrozí, že Elif potratí. V prvých 3 mesiacoch sa také veci vraj dejú.
Už je to vyriešené. Pán policajt, môžem si zavolať, prosím? Najskôr podpíšte vyhlásenie. Tu? Tak. Neznáme číslo. Nedvíha to. Pán policajt, zavolajte ešte raz, buďte takí láskaví. Prosím. Ďakujem. No tak zdvihni to už. Prosím. Polícia? Haló? Maksud? Si to ty? Áno, to som ja. Som na polícii. Potrebujem od teba pomoc. O čo ide? Braček, hovoril som ti, že je to riskantná práca. Vejsel, teraz na to fakt nemám náladu. Elif je v nemocnici. Nájdi mi ju. Keď zistíš, ako sa má... Daj mi vedieť, inak sa tu zbláznim. Dobre. Čo? V poriadku, zistím to. Fajn, ďakujem. Maj sa dobre. Áno, hneď to bude, pane. Hneď to bude. Zisti pre mňa podrobnosti a potom mi zavolaj, dobre? Do toho, braček. Ahoj. Ďakujem vám. Ďakujem. Porozprávajme sa o tom teraz. Prešli sme ťažkým obdobím. Ak chceš, pôjdeme zajtra spolu k lekárovi. Čo ti povedala lekárka? Počas prvého trimestra je to riziko vyššie. Je možné riziko potratu v rannom tehotenstve. Tiež vraví, že to mohlo zapríčiniť jej rozhodnutie ukončiť tehotenstvo. Ale to by Elif nikdy neurobila. Povedz mi, kde berieš tú istotu. Nepozeraj sa na mňa, ako keby som bola z Marsu. Neurobila by to? Veď povedala, nemôžem to urobiť. Vzdávam to. Ty si to vravel. Áno, povedal som to. To je pravda. No tak potom. Má na to právo. Povedal som jej. Ak dieťa nechceš, nemusíš ho mať. Mohla to urobiť, ale neurobila. Tak si to možno rozmyslela. Ako to môžeš vedieť? Veď to dievča vôbec nepoznáme. Je pre nás cudzia. Preto by sme ju mohli spoznať bližšie. Naše dieťa je v jej tele. Bije mu srdce a rastie. Či chceme alebo nie, Elif už pre nás nie je cudzia.